Zdravím vás, krásni ľudia s krásnym srdiečkom. A chcela by som dneska porozprávať sa s vami na tému podvody, podvodníci, falošní proroci a podobne. Ide o to, že na internete som posledné dni natrafila na video, ktoré robí pomerne mladá holka a zaoberá sa mágiou. Lenže to dievča, je úplne jedno, aký druh mágie používa. Netají sa tým, že využíva čiernu mágiu a dáva jasný príklad mladým, hlavne mladým, pretože pri tých komentároch, ktoré som tam čítala, tak píšu jej doslova deti, ktoré sa tešia, že ten či onen rituál využijú na svojich učiteľov, na svojich rodičov a tak ďalej a tak ďalej. Zároveň tá kočka hovorí o tom, že proste nič sa jej nevráti, teda ani jej, ani tým, ktorí vlastne tú mágiu budú používať. No, nevráti. Ale veď podľa Božích zákonov vieme, že zákon rovnorodosti pritiahne všetko rovnorodé, čo sa nabalí, keď vyšleme myšlienku alebo nejakú energiu. Takže nabalí sa všetko rovnorodé a vracia sa to späť, ale zákon príčiny a následkov sa na ten zákon rovnorodosti proste následne naviaže a čo potom? Veď príčina, následok. Samozrejme, že sa to vráti. Tak ja nerozumiem, ako vôbec niekto môže niečo také pustiť do éteru a zároveň, kde je tá zodpovednosť tej dievčiny? Pre pána Jana, veď to všetko ju bude ťahať dole. Nabaľuje si na seba karmu, pretože učí mládež alebo novú generáciu, ako druhým škodiť. Kam by sme došli, keby to každý si mohol dovoliť niečo také? Ďalej, ďalšia vec. Znova na internete. Má sa narodiť Mesiáš. Taký, taký a taký. Ale veď toto nie je pravda. Jediný, kto by mal prísť, by mal byť duch pravdy. Duch svätý. Ale nie niekto úplne vymyslený, čo mi rozum to neberie absolútne. A ľudia tam blahorečia a vzývajú a modlia sa. Úplne zblbnutý národ. Alebo známa ma oslovila, aby som ju prezrela, lebo že vraj dala si čistiť čakry. Ja vrem, ako si dala čistiť čakry? No dala si čistiť čakry, pretože jej kamarát našiel niekoho na internete, kto húfne čistí čakry za 15 eur, ale potrebuje si nazbierať nejakých 10-15 ľudí, aby to mohol vyčistiť všetkým naraz. Pre pána Jana, ale takto sa čakry nečistia. Čo je to za blúd? Veď to nie je možné takto vyčistiť čakry. Veď spojky, ktoré sa utvoria na čakre od 1 po 7 na tých hlavných čakrách, tak sa musia odstraňovať pomaličky a aby proste tá čakra sa nepoškodila. Tak pozrela som sa na internet, lebo som chcela nájsť tú osobu, aby som videla aspoň, keď náhodou, že tam má fotku, to vyšarovanie. A našla som niekoho, kto proste ako mal inzerát alebo ponuku, že odstráni spojky za 70 eur.
že vyčistí čakry. Dobre, pomyslela som si, dobre, v poriadku, toto by bola cena, no závisí to už od každého, akú cenu si dá, áno, ale opäť ľudia naleteli nejakému podvodníkovi a myslia si, že proste ako fajn sú tie čakry vyčistené, ale tá moja kamoška bola tak zašpinená energeticky. A ešte tá osoba sa napojila na trojku čakru, to je upíria, solar plexus, to sú presne 2 prsty nad pupkom. Čiže automaticky ešte mala aj problém, lebo sa necítila dobre, lebo tá neznáma, ktorá zázračne čistí čakry, húfne, tak samozrejme znicicala energiu. Ľudia, dávajte si veľký, ale veľký pozor. Veľký pozor na všetko. Ja netvrdím, že magia je zlá, pretože aj Ježiš pracoval s energiou, Božou energiou, samozrejme, lebo však bol napojený na Otca. Áno, dokázal liečiť ľudí. Áno, to je pravda. Je veľa liečiteľov, mnohé vedmy dokážu krásne vyliečiť ľudí, či bylinkami, alebo energeticky. Ja to netvrdím, že toto je zle. Keď Ježiš prikázal tomu ležiacemu, umierajúcemu, aby vstal. Áno, aj to je pravda. Pravda, pretože on videl svojim zrakom, že tá duša sa ešte neodputala, že je ešte tou šnúrou spojená s telom, tak áno, mohol urobiť takýto zázrak. To je pravda. Ale keď dokážem pracovať s energiami, tak nebudem škodiť. Viem, že by sa mi to vrátilo. Nebudem premršťovať ceny, pretože viem, že môžem 10-krát, 100-násobne stratiť. Nebudem využívať takto ľudí, lebo je to trestné, je to proti večným zákonom, je to proti tým Božím zákonom. Ani blahorečiť osobu, o ktorej viem, že proste nie je to tak, ako hovorí. Toľko som vám chcela povedať. Ja neviem, to je téma asi na dlhú debatu, ale potrebovala som to dať zo seba von, lebo od včerajška som úplne zrozená, že čo to na tom internete za bláznostva idú a čím temnejší človek, tým má proste väčší úspech u ľudí. Dokáže ľudí, ja neviem, nejakým spôsobom úplne poblázniť, nejakými divnými, ja neviem, zázrakmi alebo niečím, že im nadúda do hlav. No a ľudia samozrejme potrebujú senzáciu, tak jasné, že to akože berú, áno. Prajem vám, aby váš duch vás viedol za tou pravdou, po tej správnej ceste, aby ste vlastne dokázali vo vnútri vycítiť, že čo je pravda a čo sú blúdy, lebo naozaj mi bolo z toho smutne, keď som toto pozerala, čítala, videla, počúvala. Takže tak, prajem vám nádherný deň a posielam vám kopec pozitívnej energie.